Vitajte pri dnešnom videu o sociálnej filozofii. Jedno z úvodných videí do sociálnej filozofie. Dnes to bude v oblasti etiky podnikania. Chcem sa zamerať na dve kľúčové osobnosti a ich teórie, ktoré formovali diskusiu o sociálnej zodpovednosti firiem. Na Miltona Friedmana, známeho amerického ekonóma a štatistu, ktorý v roku 1976 získal Nobelovú cenu za ekonómiu. A potom Petra Frencha, amerického filozofa, emeritného profesora filozofie na Arizona State University. Je odborníkom na morálnu zodpovednosť. Je známy svojou prácou v oblasti morálnej a právnej zodpovednosti jednotlivcov aj organizácií. V 70. rokoch 20. storočia vyšli dve výrazné publikácie, ktoré ovplyvnili nielen akademickú debatu, ale aj prax podnikania. Milton Friedman publikoval svoj známy text The Social Responsibility of Business is to increase its profits. V tomto tvrdil, že jedinou skutočnou spoločenskou zodpovednosťou firiem je zvyšovať zisky pre akcionárov. Samozrejme pri dodržiavaní zákonov a pravidel slušnosti. Peter French, filozof a etik, priniesol myšlienku tzv. Corporate Moral Agency, článku, ktorý prezentoval na konferencii Delaware v roku 1977. Čiže predstavu, že spoločnosti a korporácie môžu byť považované za morálne osoby so svojimi vlastnými úmyslami, a teda za subjekty, ktoré je možné chváliť alebo kritizovať, pretože nesú za seba zodpovednosť. Dnes sa pozrieme na to, ako tieto myšlienky vznikli, akú majú váhu dnes, aké kritiky či úpravy ich postojov sa objavili v modernej dobe. Aby sme pochopili vznik Friedmanovej a Frenchovej teórie, musíme nazrieť do širšieho kontextu. Od antického Grécka cez Rím a stredovek vždy bolo diskutované napätie medzi ziskom a vyšším dobrom. Myšlienka, že ak niekto má veľkú moc či majetok, nesie zvláštnu zodpovednosť voči spoločnosti. Táto myšlienka sa prelínala v rôznych formách od feudalizmu až moderným korporáciám. Po druhej svetovej vojne zaznamenali veľké firmy enormný rast a dostali sa do centra pozornosti ako ekonomicky, tak spoločensky, ako mimoriadne mocné subjekty. Milton Friedman reagoval na dobové tendencie vyžadovať, aby korporácie riešili rozličné sociálne a environmentálne problémy. Jeho radikálne tvrdenie znelo, že manažment firmy by sa mal zameriavať výlučne na tvorbu zisku pre akcionárov. Čokoľvek iné považoval za formu skrytej dane a posun moci z demokratických orgánov do rúk firemných manažérov. Peter French naopak prišiel s ideou, že korporácie možno považovať za plnohodnotné morálne subjekty. Tieto subjekty majú vlastné ciele, záujmy, vnútornú štruktúru rozhodovania, ktorá je odlišná od súhrnu individuálnych rozhodnutí manažérov. Friedman tvrdil, že hlavná úloha manažéra je plniť priania akcionárov, spravidla maximalizovať zisk v rámci zákonov a základných etických pravidiel. Sociálne projekty a charita by mali byť aktivitou jednotlivcov mimo ich podnikového statusu. Ak manažér použije firemné zdroje na účely, ktoré nie sú zamerané na zisk, v skutočnosti míňa peniaze niekoho iného, akcionárov, zamestnancov alebo zákazníkov. Zodpovednosť voči zamestnancov a zákazníkom zabezpečuje trh sám. Ak sa firma nespráva korektne, zamestnanci odídu alebo zákazníci prestanú nakupovať. Trh veci porieši, netreba do toho nejak vážnejšie zasahovať. Friedman sa obával, že ak sa firmám priradí väčšia spoločenská kompetencia, potom budú robiť rozhodnutia, ktoré prislúchajú politickým inštitúciám, čím sa podrýva vlastne demokracia. Viacerí ekonómovia a etici ho obviňovali z príliš úzkeho pohľadu, ktorý ignoruje negatívne externality, ako napríklad znečistenie životného prostredia. Pripomínali, že ak firma spôsobí škody, trhu trvá dobrú chvíľu, kým zareaguje. A dovtedy môžu byť dôsledky pre spoločnosť už nevratné. Trh reaguje zväčša pomaly a s meškaním.
Kritici tiež upozornili, že firma pôsobiaca v korumpovaných právnych prostrediach môže obchádzať pravidlá a tým zneužiť Friedmanov model na ospravedlnenie neférových praktík. Peter French vo svojom texte o Corporate Moral Agency argumentuje, že firma je viac než len súbor jednotlivcov. Má vnútornú rozhodovaciu štruktúru, tzv. Corporate Internal Decision, ktorá umožňuje formovať vôľu korporácie. Firma môže mať úmysly nezávisle od osobných úmyslov vedúcich manažérov, pretože rozhodnutia sa tvoria spoločným procesom, definovaným pravidlami a politikami korporácie. Ak firma koná prostredníctvom tejto štruktúry, môžeme jej prisúdiť morálnu zodpovednosť, rovnako ako človeku. Rovnako môžeme firmu oceniť za pozitívne činy či odsúdiť za neetické správanie. Ak korporácia napríklad systematicky porušuje environmentálne predpisy, nemožno vždy tvrdiť, že to urobil konkrétny riaditeľ. Rozhodnutie môže byť výsledkom rôznych úrovní riadenia a vnútorných politík. Korporácia ako celok potom nesie zodpovednosť za takéto konanie. Pokrok v environmentálnych vedách a globálna pozornosť venovaná klimatickej zmene vedie mnohých k názoru, že firmy musia mať omnoho širšiu zodpovednosť len zisk, ako hovoril Friedman. Spoločenské očakávania zákazníkov a zamestnancov sa posunuli. Mladšie generácie žiadajú udržateľnosť, rovnosť a transparentnosť. Legislatívne zmeny vo viacerých krajinách zvýšili tlak na firmy, aby zapracovali sociálne a environmentálne štandardy do svojho fungovania. Kritika Friedmana v modernej dobe upozorňuje hlavne na to, že ak firmy úplne oddelia zisk od spoločenského kontextu, riskujú dlhodobé spoločenské konflikty, ohrozenie reputácie a prípadne aj ekonomické straty v budúcnosti. Diskutuje sa tiež, že Friedmanov prístup zlyháva pri veľkých globálnych otázkach, ako je chudoba, klimatická kríza, ktoré si vyžadujú aktívnu angažovanosť všetkých inštitúcií, nielen štátu. Máme tu aj kritiku Frenchovej myšlienky. Niektorí filozofi namietajú, že priradiť korporácii morálny status je prehnané. Navrhujú skôr koncept, že korporácia je kolektívnym agentom, ktorý síce môže byť zodpovedný, no vždy sa musí dávať pozor na konkrétnych jednotlivcov, ktorí majú väčšiu rozhodovaciu moc. Iní tvrdia, že French správne načrtol, že ak chceme efektívne presadzovať etiku vo firmách, musíme brať do úvahy, ako firma ako celok reálne prijímajú rozhodnutia. Nielen to, že ľudia sú vo firme a títo sa majú správať zodpovedne. Má tu byť akýsi mechanizmus, ktorý zabezpečí kolektívne etické rozhodovanie. Dnes sa do popredia dostáva teória stakeholderov, ktorá rozširuje Friedmanovú úzku pozíciu. Podľa tejto teórie treba zohľadniť akcionárov, shareholderov, zamestnancov, dodávateľov, zákazníkov, miestnu komunitu a aj životné prostredie. Firma nie je zodpovedná len za akcionárov. Alebo lepšie povedané, firma nie je zodpovedná len akcionárom, ale aj ostatným skupinám, ktoré na jej činnosti bezprostredne doplácajú a z nej profitujú. V praxi to znamená prijímať rozhodnutia, ktoré sú prospešné alebo aspoň férové pre širšie spektrum aktérov. Ďalšou oblasťou je firemná filantropia a corporate social responsibility. Mnohé podniky zavádzajú etické kódexy, dary pre komunitu či projekty na znižovanie uhlíkovej stopy. Kým Friedman by mohol tvrdiť, že ide iba o marketingový ťah, Frenchov prístup dovoluje povedať, že firma sa sama rozhodla pre určité hodnoty a správa sa tak aktívnym morálnym hráčom spoločnosti. Na záver možno povedať, že Friedmanov postoj je maximalizovať zisk ako jedinú zodpovednosť, no v rámci zákona. Dnes čelí ostrej kritike najmä vzhľadom na klimatické a sociálne výzvy. Frenchov postoj je, že firmy môžu byť morálne posudzované, lebo majú vlastnú rozhodovaciu štruktúru. Tento názor vedie k myšlienke, že korporácie sa môžu správať ako občania vo verejnom priestore. Súčasná prax je taká, že čoraz viac firiem deklaruje záväzok voči etike,
životnému prostrediu a komunite. Diskusuje sa o tom, či ide o skutočnú zodpovednosť alebo len formu marketingu. A tieto diskusie neutíchajú. Dnešná doba si vyžaduje, aby sme nielen teoreticky, ale aj prakticky preskúmali, kde končí ekonomický pragmatizmus a začína autentická starostlivosť o spoločné dobro. A o tieto dve nám ide. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie krátke zamyslenie nad témami zo sociálnej etiky.